A ich choreografia má názov Sprayeri Frajeri. Momentíček, len sa to tu vypracuje celé. A už aj prichádza tanečný klub Novum predviesť choreografiu Sprayeri Frajeri. Po nich sa pripraví Korzo, Botanika Trenčín. Ale teraz Novum! Váš neunikajúci podnes patrí tanečnému klubu Novum Topolčany s choreografiou Sprayeri Frajeri. A my ideme ďalej, ideme v kategórii Open choreografii. Korzo Botanika prichádza z Trenčína predviesť choreografiu This is it. Korzo Botanika, pripraví sa po balet.